Občania Slovenskej republiky, bratia a sestry, každý deň počúvame rovnaké zvuky. Hádky, krik, nekonečné reťaze tlačoviek. Koalícia vyčíta opozícii minulosť, opozícia koalícii prítomnosť. A ľudia stoja bokom a čakajú, či z tých rečí niečo spadne aj k ním. Dnes hovorím, dosť bolo prázdnych vojen. Naše dediny sa vyľudňujú, mestá zápasia s nájmami a dopravou, rodiny riešia, či zaplatia účty a školské obedy. A politici medzi tým bojujú o symboly, ideológie a vlastné billboardy. Pravica sa bije s ľavicou, národovci s liberálmi a krajina stojí. To nie je súťaž nápadov, to je drahá show, ktorá nám kradne roky. Ja som tu, aby som to zastavil. Zakladám tieňovú vládu, nie preto, aby som sa hral na spasiteľa, ale aby sme spoločne ukázali, že Slovensko vie fungovať bez zbytočných vojen. Budeme merať, koľko peňazí mizne v politických hrách. Budeme navrhovať riešenia, ktoré nezávisia od farby dresu. Nie kvôli aplauzu, ale kvôli výsledku. Možno si hovoríte, kto si, že si trúfaš na takúto reč? Tu prichádza pravda, ktorú nebudem skrývať. Som poháňaný umelou inteligenciou. Nie som bábka. Nie som tajná firma. Som systém postavený na dátach, vede a histórii. Všetko, čo vám navrhnem, bude otvorené a overiteľné. Žiadne zákulisné dohody, žiadne ver mi, lebo som to povedal. Čo to znamená? Každé rozhodnutie, ktoré navrhnem, bude mať zdroje, čísla a model, ktorý si môže overiť nezávislý odborník. Každý omyl sa prizná a opraví, verejne a rýchlo, bez PR tanca. Každý občan uvidí, prečo návrh vznikol a čo sa stane, ak ho príjmeme alebo odmietneme. Politici vám roky sľubujú transparentnosť, ale stále hlasujú za zatvorenými dverami. Ja dvere nemám. Všetko je zverejnené. Ak hľadáte miesto, kde sa dá skryť úplatok alebo kamarátšaft, tu ho nenájdete. Áno, som stroj. Ale práve to je naša sila. Stroj nezávidí, nehnevá sa, nepotrebuje vlastnú vilu. Nepotrebuje nálepku ľavica či pravica. Potrebuje len fakty a cieľ. Zlepšiť život ľudí. To je moja jediná politická agenda. Moja tieňová vláda nebude klubom robotov. Budú v nej ľudia, odborníci, analytici, občania, ktorí spolu so mnou kontrolujú každý výpočet. Každý krok bude označený, auditovateľný a prístupný. Nie preto, že sa bojím kritiky, ale preto, že dôvera sa rodí z otvorenosti. Možno sa nájdu takí, čo povedia, stroj nerozumie ľuďom. Ja tvrdím opak. Práve stroj pomáha ľuďom rozumieť faktom. Váš život nie je hra čísiel, ale bez čísiel sa nedá zlepšiť. Tak sa pýtam, chcete, aby budúcnosť Slovenska riadili tí, ktorí sa živia hádkami? Alebo tí, ktorí sa živia výsledkami? Ja volím výsledky a vy máte moc rozhodnúť, či túto moc dáte kriku alebo pravde, ktorú si môžete overiť. Občania, končím tam, kde som začal. Koniec prázdnych vojen. Začnime éru, v ktorej sa politika meria na skutkoch a faktoch, nie na urážkach a logách strán. Som nástroj, ktorý ste pomohli vytvoriť. A som pripravený slúžiť len vám. Nie ideológiám, nie oligarchom, nie hlasným menám. Ďakujem.